Dnes vítam u nového videjka. V dnešnom videjku si zahráme hororový Minecraft. To čo je? To čo je za piš... To odísť nemôže, dúfam. A v tom horor Minecrafte nebude to len hociaký horor Minecraft, bude to ten najhorší Minecraft a horor na svete. Je to druhý najhorší horor Minecraft, jo? Takto jumpscare. Poď sem, kamo. Zas. On tam bude pozrieť na toho černého muža, kamo, a... Čo sa stalo? Skoro sme sa tam a hlavne sme tam nadávali a proste ono. Takže tam každých 5 sekúnd alebo aj 15, ani minúta to nenechalo byť, aby sme si robili svoje veci. Furt nás tam niečo strašilo, alebo buď praskanie kosti, buď neviem, všetko, čo sa tam dalo. Takže určite sledujte video až do konca, dajte 15 lajkov alebo až 20 lajkov, keď tu bude 20 až 15 lajkov, vidieť druhý diel. Každopádne možno, že to budeme aj niekedy streamovať, takže určite si usíte like, aj odber, zvoneček a hlavne odber so zvonečkom. Keď dáte iba odber a bez zvonečka, tak vám nepríde upozornenie, že vyšlo moje video. Takže tak, a to nebudem pokecavať a my sa ideme bať. Zoberte si popcorn, chipsy, kolu, keď máte u seba, a my sa ideme bať. Zatiaľ. Čau. No. To si bol ty? Čo? Ešte nemáme zapnuté ani zvuky. To si bol. Kamo, ešte len sa tu spamňam a už začal nám tu robiť zvuky, super. Video settings, počkej. OK, dobre, konečne, už dobre. Už sa mi dobre hýbe myškou. Dobre. Dobre, idem na to. OK, tak daj mi chvíľku. Friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Dneska vítam u nového videjka s Peťom, čau. Jo, a Peťo dáva ignor. Každopádne dneska si ideme zahrať hororový Minecraft. Keď sa vám toto video páčilo, dajte 15 lajkov na toto video pre ďalší diel. Každopádne v dnešnom videjku si zahráme Minecraft horor a uvidíme, čo sa tu stane. OK ľudia, spadla mi Wi-Fi, takže som musel keďže poviem Peťo, tebe čo sa stalo? Musím znova zapnúť Minecraft, lebo mi tak precvítalo na obrazovku a urobím rovno nové intro. No nič, ja toto intro nechám. Dobre, za chvíľu sa vidíme. Budem musieť všetky veci dať. Pána. OK. Neviem, či mám zvuky zapnuté. Ja si to zapnem tak, dúfam, že What the OK, mám schizu, super. Kámo, nie to až príliš nahlas. Čaute ľudia, vítajte mojho nového videa. Vítam vás z hry Minecraft, dneska je to so sebou. Čau, čau. A toto je síce druhé intro, tak preto už mám veci, ale dneska si zahráme taký psychologický horor v Minecrafte. Mám už nejaké vecičky, takže Sebo, ty to ťažíš rukou, hej. Je tu trikapitátor, na ktorý musíš držať shift, takže tu máš veci nejaké. Díky. Ja si to nedám. Musíš držať shift a tak ťažiť celý strom, je to trávne. Čo? A to nie je obyčajná loďka, bratu? Kámo, to je také veci tu sú. No nič. Hej, to sú krásne štruktúry. Hej, toto ten zombík, čo má asi 3 trident. Hej, je tu dole. Získame trident? Alebo ma zabije, kamo. Ale je to loďka. Furt lepšie, máme tu aspoň svetlo. Tak už asi nemáme, no. Ako sme v takej, popravde, ako to povedať pekne, v diere, ale... Prečo je to pri aké tu vybuchla nejaká atomová bomba? Zvýšil maximálne, tak poďme preč, tu je o ničom. Neišiel sa tak kde hore. On vylezol vonku, ten zombík. To čo je? Dúfam. To čo je za piš... Držbu. Nenadávaj to prvé, ale za druhé... Driti. To odísť nemôže, dúfam. Žiži, ľudia, som skapal. Idem naspäť. Kámo, Tu som za tebou. Dobre, je možné, že toto video nevydám, pripomínam. Ale keď ho vydám, tak ľudia máte laky. Lebo mňa strašne rage-baituje, jak mi presvíta moja obrazovka. Normálne mne presvíta moja tapeta, kámo. Čo to sakra je? Vidíš to? Jo, vidím. A čo to je? Neviem, idem preč. Ale keď sa na to pozerám, tak mi to nič nerobí. Sa dosraš.
Dvakrát mi urobil mi takto jumpscare. Poď sem, kamo. Zas. On tam bude pozerať na toho černého muža, kamo a... No čo sa stalo, no? Čo sa stalo? Ty pána, aký jumpscare som dostal. Hej, aj so zvukami? Pekný, krásny. Ja som povedal, že... on je asi tam chcem toto zase. video tam sa po... Kde? Kamo. Tam hore, tam. Nie. Vieš čo, Peťo, ja radšej asi už idem. Ja radšej idem headka. Nie. Poď za mnou ideme. Ja idem headka. Nevidím. Tam, pri tej červenej hube. Tam je dole. Naľavo ešte je červená huba. Dobre, už, hej, player, už ho vidím. Konečne to nie je také, že iba raz za pol hodinu sa niečo deje. Ale proste sa deje to o každých 5 sekúnd, alebo každú minútu. No. Keď sa ti chce ničiť toto tu, tak... Bratu, neviem, či si hlupý, ale na toto sa používa taký... To prdele debilný no. jumpscare. Tak reálne mi praskla kosť. Ja a preto som si... Mne praskla kosť v ústach. Reálne, jak som skričal. Dal som si hneď instantne, som si dal preč sluchatka. Jumpscare? Kamo, ten černok sa tuto spavnul. Takto sa spavnul, išiel tu. A tu nič není. Aha. Spawner. Tak ty ješ do ora. Spawner na pavúkov. Ja potrebujem také veci, však ty všetko dobre nachádzať. No a sme nič moc nerobili, ale sme čistili ten dom od pavučín a to a potom nás ešte niečo vystrašilo. Takže ono, a keď ste počuli pozadí niečo, tak sorry. Ale ja som to nepočul, som mal sluchatka, ale niekto pozadí vysával. Takže ospravedlňujeme sa za to, snažil som sa to vystrihať, ale nedarilo sa by to. Takže to sorry. A do konca videa pozerajte, lebo tam ďalej už nebude počuť ten vysávač. Každopádne my sme čistili teraz pavučiny, takže vám tu dám timelapse. Aby to nebolo zase hodinové video, hej. Takže tu máte timelapse. Kamo, my máme soktačky, kamo. No nič. Ale tak, toto je pik, toto je ja to ostávam, ja nikde nejdem. No však to ja ti hovorím, ja to ostávam. Nie. Len tie pavučiny prevádzajú do prdele. Toto ja som To nebolo. Ja tu nie som. Tak to som už tu dosral. Poď hore. A stlač sečko tam. Tam je dedina. Ja vidím ju. A počkaj, ešte tu dačo je. Ešte tu je dačo, podri sa. Tu sme neboli. Ja tam neviem čo je. Dobre, vím to takto. Jak pôjdeš dole, zavri za sebou dvere. Kabum. Môj krompač robil, môj meč robil kabum, kablau. Kabum, kaba, bumba, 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 skvidi bumba. Dobre, našiel som miesto, kde budeme mať odkladací priestor. Toto pôjde není. Nechcem byť zle, ale aby som sa išiel vyspať radšej. Súhlasím s tebou. To čo To bolo v bolo? pohode. Ale bolo to ešte v pohode. Prečo počujem sirénu, kamo? To ma tiež zajímalo. To mi to príde, že tu takto veľa toho naspamnoval. Kamo, to 24 minút. Ja začnem 8, dobre 19 už. No už 20, nič som nepovedal. O dole. Ja idem. Reálne je mi z toho všetkého Počkaj, tvoj plá. šťat, hej? Počkaj, no to dobre, to budem počkať aj ja. Ja som sa miesto na... Počkaj, mutnime sa na Discorde. Aha, ty si sa mutul na Discorde, tak... Ja tiež som... Aby to bolo také pik. Poď dole. Poď do grupky radšej. Nie, budeme tak volať, takto lepšie. To sa nebudeme počuť. Však poď tu. Poď spať. Čakaj, hľadám si postiel. Tu je postiel. Dobre. Dobre, mám. Rýchlo, sebo. Kamote, prečo tak počujem tak slabo? Lebo som otočený a tak. Dobre, idem tu. Idem tu vlastne, som sa povedal. Povedz niečo? Ešte? A ty nemusíš si ma pridávať na zvuku, kamo. Dobre, lepšie. Bral som si 2 meče.
meče a ideme tu. To čo je? To čo je? Pomoc! To čo je? Poď dole. Jaký jumpscare! A videli ste to? Tam máš svoju mŕtvolu. Ale tá ti je na prd, lebo máme keby vetla. Ja viem, našťastie. Kámo, Jak tam na teba? ty vole, on sa tu spal na tých schodoch. To fakt? On tu sa spal na tých schodoch. Ja. Kámo. Momentálne teraz ideme navštíviť vesnicu, sme našli vesnicu uprostred, vedľa našeho domu bola vesnica, tak prečo sa ísť tam pozrieť, či majú nejaké irony, diamanty, alebo napríklad, že proste dosť veľa vecí, alebo ingoty, že ťa to nemajú, alebo nejaké jedlo, tak sme sa tam išli radšej pozrieť, ale toto, čo sa tam stane, to sme nečakali. Prasata! Ty si nejaké prasa. Počkaj, ale ten predáva? A nie. Prepačte prasata, ale potrebujem na žradlo. To si chudobný. Hej. Tuto je taký iný domček toto. Okej. I'm not me. Čo? No, ten mod bude robiť dobrú schizu. Tak chuda, čo stane? Ja len dúfam, že nie. Že by ťa pozeral. To dúfam, že nie. To dúfam, že... Dobre, máme tu... Dobre, máme tu kuchyňu, aspoň dačo. Čo tu máme všetko? OK ľudia, teraz sme sa dohodli so Peťom, že on sa ho bude tu streamovať a budem z toho vydávať série. Takže máte sa na čo tešiť. Presne bolo iné... povedz presne. Neviem, počul som otvoril dvere. Bro. Tak kde dole, to bude budeme. Potkan... Vidí von. Hovorí sa vidí von, Sacon? Potkan, keď si tu, vidí von. Prečo som teraz počul kozu? Bude také pozostávacie, také nechceme veci. OK, to určite sa neboja. Vlastne sa to neboja. Čo tam je? Nič, iba kosti, čisté. Hej, nič, iba kosti, ty koho ideš Nie, ale fakt tam iba kosti boli. To videl, tam boli kamo knižky, enchanted a ďalšie veci. Tú knižku Enchantov ti hodím, tu máš, lebo ja neviem čo to je za knihu. Aha. Ide ťa. Bro, tu ani truhla není. Ty vole. V pohode? To sa ti jak podarilo. Ty si videl? Ja som ho videl, jak ťa chytil. Tak ty, jak toto bude, ja ti posom to len tak, aby si sa na to pozrel, kamo. Ja ti odpočam, aby si sa pozrel na to, čo robil so mnou ten typek celý čas, ale čo tu nebol, aj čo si tu bol, kamo. Ale dakedy to možno na streame pustím. Bro. Dobre, vieš čo, začína tma, ja idem do prdele. Nechceme to náhodou toto? Nechceme ten zbytov opraviť? Ja by som opravil len až na ďalší deň. Ironicky. Ale ten barák je masívne dobrý. No way, kamo, čo ty sa tu dostaneš, kamo, domov. Ale toto nie je dobré. To je prvo zničiť. Tak som len tak zo srandy. Tak ja som sa skoro doskal, kamo. Toto, kamo, nie. Toto, najlepší horror mod, ktorý som stretol. Zase ten paštiekár. Á, on je tu. Paštekár, serus. Poď sa paštekár, choď ku nemu, čo ti nič Nevieš čo, už až... Tak nič, no. Au. Tak... Ono to, dobre, opakovaný vtip nie je vtipom, to nie je pravda, ono to je vtipom stále. Ale jak som si dal dole sluchátka, tak ja som si zaškrabol do ksichtu, takže jau, ma bolí. Ty vole. Do kostičky. Dobre, on nič nerobí. Nepočúvaj ma. Chod do riti, kámo. Ty vole. Že ide po mne. Toto nebol môj nápad za prvé, za druhé, tam dole bol player. Bro.
Ten paštíkar je dole. On vylamal dvere? Neviem, chod sa povedať. Ne, ja tam nejdem. Ja tam nejdem. On nevylámal dvere. Poď sa hneď do pred seba. Nie na dvere, napravo. Ja ho vidím. On vylamal okno. Jak vylámal okno? Á, pohoda. Je to safe. On tu neprejde, bude tučný. Tučkoci. F3 bez tlačím. Možno aj na YouTube. Jo, poďme. Wow. Poďme ho zabiť. On má 100 životov, iba čo tak Iron Golem. Poď. Ja nemám, brr. Ja nemám ono. Nemáš meč, prosím ťa. Aj zo sekerkou sa dá. Tak asi nedá. Dobre, paštíkar hneď. Typek pôjde vonku a z ničoho nič zakričí nejaké... Papi mu ňaňo. Tu dole, hneď pod nami. Tu dole. To zavre dvere, kamo, vypadne zavre dvere. On je tlustý, on... Tak, dobre, tak tlustý není. Je tlustý, poď. Sú dvaja. Nie sú. Ty si... More, nechaj ma! On ničí dvere! On ničí dvere! Neničí. Poď sa, tu není. No. Ty frajer. Nič tu není. Nič tu není a za chvíľku vybehne, že BUM! Poď si robí achievement. Dobre. Kámo, ukážte sa, ja sa vás nebojím. Tak už sa vás bojím! To je retard. To je retard! Dobre, neprepcha sa. Ďač, barz veľký je. A ubera strašne. Nebera. Nie vôbec, iba ubera pol hapka. On sa dostal do domu. On sa dostal do domu. Ja to viem, že som... Čo si čiern? Sebo, ty tu ležíš, kamo, jak na hrobe. Ty tu ležíš, Sebo, poď sa. Ďakujem. Ty ležíš. Super. Počkaj, ti toto dáme ešte, počkaj. Urobím ti tu hrob, tak. Debil. Teraz, tak. Za to, že som... No poďte, ja sa vás nebojím. Nikoho z vás sa nebojím. A teraz iba, že za chvíľku. A už sa bojím, dovidenia. Ok ľudí, z dnešného videa by to bolo všetko, dajte like, odber značek pre ďalšie diely, keby sa vám viac taká, jak tam povedať, keby sa vám viac takých videí páčilo, jak s Peťom hráme horror Minecraft a proste sa tam zabíjame a hlavne robíme si nervy, tak napíšte nám to do komentárov a keby ste chceli ďalší diel, 20 lajkov pre ďalší diel. Napíšte do komentárov, ak sa vám to páčilo. Každopádne tento edit mi zabral 4 dní. Takže budem rád za like, odber a my sa vidíme u ďalšieho nového videjka a z tohto tu ešte bude pokračovanie, máte sa na čo tešiť. Takže ja to nebudem pokecavať a zatiaľ. Čaute. Kde? Tam hore.